Týchto 20 panelov slúži ako učebné pomôcky pre vyučovanie fyziky elektriny na základných školách v 6., 7., 8., 9. ročníku. Sú riešené formou panelov. Každý panel obsahuje zdierky a sú očíslované a potom jednotlivé elektronické súčiastky. Ako prvý je to panel A. Panel A je funkcia jednoduchý elektrický obvod, ktorý sa skladá zo svetelnej LED, spínača a tlačidla. Druhý panel obsahuje žiarovku, čiže žiarovka v jednoduchom elektrickom obvode. Tretí panel obsahuje zdroj elektrického napätia 3 V. Štvrtý panel obsahuje zelenú svetelnú LED. To znamená, že najviac používaná 5 mm svetelná dióda. Piatý panel obsahuje poistku. Poistka v elektrickom obvode. A takisto možno pomocou tohto panelu ukázať, ako sa prepáli v prípade preťaženia a skratu. Šiestý panel slúži na ukážku, aké môžu byť farby svetelných diód. Čiže tu vidíme 5 mm svetelné diódy a každá svieti, prvá svieti na zeleno, druhá na žlto, tretia na červeno, piata na modro. Ďalší panel 7G slúži na predvedenie činnosti sériového a paralelného spájania elektrických spotrebičov, rezistorov a svetelných diód. Takisto tento panel umožňuje aj predviesť, ako sa vlastne správa svetelná dióda pri zmene polarity elektrického napätia. Ďalší panel je to bzučiak alebo elektrický zvonček melodický. Ďalší panel je to žltá svetelná dióda, ktorá vlastne nahrádza žiarovku, pretože ide o širokú 10 mm. Ďalší panel je potom červená 10 mm svetelná dióda. Ďalší panel zelená svetelná dióda. A v ďalšom paneli ide potom dvojfarebná a blikajúca, čiže blikanie a dvojfarebná. Takisto potom tento panel, kde sú dve červené, tak vlastne je blikajúci elektrický obvod, čiže po pripojení na 5,5 V začne blikať. Potom ide tu 15. panel v poradí, takže to je jednosmerný elektromotor, takže tu keď sa pripojí jednosmerný zdroj, tak sa začne otáčať vľavo pri zmene polarity vpravo. Ďalej je tu panel blikajúci panel a takisto potom ďalej je tu dvojfarebná zase 8 mm LED, potom je tu červená LED a takisto potom je tu tepelné elektrické spotrebiče. No a posledný panel je vlastne pre 9. ročník, lebo v 9. ročníku sa vlastne učia žiaci, ako vlastne funguje svetlo. Čiže svetlo ako elektromagnetické vlnenie, ktoré je zložené zo 7 základných zložiek. A keď to zoberieme, ako funguje prenos obrazu, tak vlastne princípom sú 3 farebné zložky. A to je práve v tomto paneli obsiahnuté, že tento panel obsahuje 3 základné zložky. Je to červená, zelená a modrá. A plus je spoločné. Tieto farebné zložky majú záporný potenciál, červená vpravo zdierka je vlastne ich spoločné plus a to vlastne umožňuje skladanie jednotlivých farieb na televíznej obrazovke. Čiže takisto ako sa učia v 9. ročníku v optike, že svetlo ako elektromagnetické vlnenie je zložené zo 7 farieb hlavných susiedných zložiek a potom takisto skladanie týchto farieb z hľadiska tých videosignálov. Čiže vlastne tá elektronika funguje na tom, že sa tieto elektrické 3 farebné zložky spájajú a vytvára sa rôzne farby, ako je fialová, žltá a všetky tie kombinácie. A keď všetky idú naplno, tieto 3 zložky, tak vytvára sa biela. Ak sú na minime, tak sa vytvára čierne. Tak ako podobne ako absolútne čierne teleso.
No takže tieto paneliky sú vlastne učebné pomôcky určené pre výučbu fyziky elektriny na základných školách. Tento prvý ide postupne jednoduchý elektrický obvod, až postupne to ide k optike, čo v podstate až po 9. ročník. Tieto jednotlivé panely sú napájané jednosmerným zdrojom elektrického napätia a takisto umožňujú vytvárať vzájomným spájaním elektrickým ličom rôzne elektronické obvody a tým sa vlastne dajú predvádzať a prezentovať základné princípy. Takisto ešte potom panel, kde existuje relé, ktoré má zapínací alebo prepínací kontakt, jedno dvojpólové, takisto nabíjanie, vybíjanie elektrického kondenzátora. A tento panel tu, ktorý je, tak to je vlastne na jednoduché tepelné elektrické spotrebiče. Vlastne tu sa hore zapojí medzi tie čierne zdierky rezistor, ktorý vydáva teplo a tým vlastne sa ohrieva a tým vlastne vzniká teplo. A tu tieto spodné zdierky slúžia na nastavenie podľa toho, či na 5 V alebo na 12 V. No a takisto sú tu potom ešte rôzne blikajúce obvody a k ním potom prípadne rôzne kombinácie. Často je používaná tá dvojfarebná. A zase táto veľká červená desiatka slúži na to, že základom tých LED diód najčastejšie používaná je červená a keď sa vlastne to spája, čiže viacero takýchto panelíkov, keď sa spojí, tak vlastne môžeme zvyšovať to napätie. Čiže základ je 3 V, potom ide na tých 4,5, 5, 6 V a potom až na 9 V a prípadne ešte aj na 12 V. Vytvárajú sa potom takéto LED pásy, ktoré sú často používané napríklad na schodišče a podobne a napájane sú adaptérom z elektrickej siete. Takže ak jednotlivé adaptéry obsahujú výstupné napätia vyššie ako je napríklad 5 V, 12 V, tak potom kombináciou sérioparalelným spájaním je možné kombinovať a vytvárať také ako keby vetvy, takéto reťaze, podobne ako sú sviečky na elektrickom stromčeku. Takže podobným štýlom sa to vlastne robí. S tým, že tu sme ešte potom museli dať aj v prípade, že sú opačná tá polarita, tak vlastne tam signalizuje tá žltá. A to isté aj tento panel tu slúži vyloženie o tom, že ak je to plus minus pripojené správne, tak svieti zelená. Ak je naopak, rozsvietí sa červená. Čiže to je polarizované. No, vlastne. Okrem týchto obvodov existuje potom ešte usmerňovače jednocestný a dvojcestný. A pri dvojcestnom usmerňovači na zdom Gricovom mostíku tam jednoducho je taký panel, ktorý obsahuje dvojfarebnú veľkú desiatku a on automaticky svieti. Ak sa plus minus dá správne, svieti tá svetelná dióda na zelenou. Ak je polarita prehodená, svieti na červeno. Čiže závisí vyloženie len od toho, že ako sa pospájajú tie jednotlivé vetvy. No a to je vlastne taká indikácia a signalizácia. Takže tieto paneliky, je ich tu 20, umožňujú vlastne predvádzať to základné učivo na tých základných školách od toho 6. ročníka, keď poprvýkrát majú žiaci predmet fyzika, až po ten 9. ročník, kedy už vlastne majú ako v poslednom ročníku tú fyziku a potom už je to na tých vyšších stupňov základných. Krem tých základných škôl, potom na tých vyšších stupňov, ako sú stredné a potom vysoké. Takže tu sú vlastne vsunuté tie základné princípy. Tiež je tu aj v jednom paneli blikajúca LED, lebo teraz je vlastne dosť moderné, že je hotová blikajúca LED, len tam je ako tam sa nedá tá perióda blikania meniť. Kým u týchto elektronických obvodov je možné kapacitou kondenzátorov meniť čas, hlavne ho predĺžovať. Tam potom platí tá rovnica jednoducho, že náboj, ktorý je súčin elektrického prúdu a času, sa rovná súčinu kapacity elektrického napätia. A tu je veľmi pekné, to môžeme vidieť. Takže čiže to všetko vlastne obsahuje tieto učebné pomôcky, ktoré sú vlastne určené pre fyziku elektrínu na základných školách. A samozrejme, že umožňujú okrem toho pripájať cez elektrické drôty ešte aj ďalšie zariadenia. A tým sa vytvára veľké množstvo
x obvodov, ktoré jednoducho aj nevytvárajú to základné učivo, ale sú nejakým rozširujúcim a podobne. A takisto aj umožňujú prepojenie s rôznymi ďalšími. Samozrejme, že tu je potom myslené, toto tu je, tieto idú na 5 V, potom je ďalšia séria pomôcok, ktoré idú vyložiť na 12 a to umožňuje aj prepojenie s počítačmi, takisto s automobilmi na 12 V a takisto aj na 24 V môže byť upravené. Čiže to napájace napätie sa môže všeli ako meniť. Tieto učebné pomocky tu sú napájane aj batériou a 30 článkov 4,5 alebo 5 V a potom aj ako tu máme v tom treťom paneli, tu v treťom paneli vidíme, tu je vlastne samotný ten zdroj urobený, že tu vlastne sa to používa na tie 3 V. A vlastne už od tých 2,5 do tých 3 V je vlastne to rozpätie, kedy tie svetelné diody svietia. Prvé svietia modré, potom idú červené, tak žlté a zelená zóna vlastne potrebuje najvyššie napätie, čiže o tým 2,6 alebo 2,7. No takže toľko ohľadne toho, čiže učebné pomôcky určené pre základné školy fyzika, elektrina, 6. ročník až po 9. Tu je napájanie 5 V, potom ešte ďalšie sú, kde majú napájanie 12 V. Pretože už vyššie ako 12 V sa nejde, len do tých 12 V môžu narábať žiaci s napätím do 12 V, aby im nemohlo ublížiť. A tu je aj často používané napájacím prvkom je štvorcová batéria 4,5 V, alebo potom kombinácie mikrotuškových a tuškových batérok. Takže toto všetko vlastne tu umožňuje a takisto aj spájanie rôznymi elektrickými zariadeniami a potom ešte aj ďalšie okrem týchto sú. Takže toto sú všetko učebné pomocky pre fyziku, elektrínu na základných školách, kde tu je vlastne to základné učivo, kde sa tí žiaci stretnú s tým, čo je to svetelná dióda, ako ju pripájať do elektrického bodu, aké možnosti umožňuje, aké sú všelijaké typy od tých najmenších až po tie najväčšie, aké farby, ako všelijak možno narábať s tým, že existujú aj dvojfarebné svetelné diody, alebo aj trojfarebné, ako napríklad tu, čo sme spomínali v tej optike, áno. Čiže tu napríklad existuje aj taká trojfarebná svetelná dióda, 5 mm, ktorá jednoducho svieti raz na zeleno, raz na modro, raz na červeno. A tieto tri farebné zložky sú veľmi dôležité v optických javoch, lebo podľa toho sa skladajú tie obrázky a farby z hľadiska videotechniky, videosignálu. Čiže červená, zelená, modrá, to je vlastne základné trio, ktoré prenáša nám tie všetky farby kombináciou a ak sú všetky na maxime, tak sa potom vytvára biela farba na televíznej obrazovke. Ak sú na minime, tak čierna farba. A ich kombináciou ide potom žltá, hnedá, purpurová, fialová, zelená a všelijaké. Čiže tak, ako to je písané v knihe. Takže toto tu umožňuje vlastne vyučovať tú elektrínu, to sú tie základy, s tým, že každý jeden panel osobitne sám o sebe je určený pre dané učivo. Tak, ako idú učiva v učebnici pre osobitnú vyučovacú hodinu. Čiže každú vyučovacú hodinu je vlastne jeden panelík. A potom, keď ide zhrnutie učiva, tak sa tieto jednotlivé paneliky môžu spojiť a vlastne zároveň sú takýmto aj testovaním, že čo vlastne žiaci vedia a nevedia, kde ešte musia ako pridať z hľadiska tých základných poznatkov z fyziky. Väčšinou sú tu obsiahnuté tie základné, najviac používané javy. Takisto ten jeden potom má aj to blikajúce. A ešte potom niekedy ešte v ďalších tých sériách je obsiahnuté, že vlastne on to ako ten kmitajúci obvod to ťaha a posúva ďalšie. Je štartom pre ďalšie elektronické obvody. A tým vlastne to ide na pokračovanie. Takže toto tu sú učebné pomocky určené pre vyučovanie fyziky a elektroniky na základných školách. Základné učivo.